Dobrý deň, priatelia. Dnes by som sa chcel vrhnúť na 6. áno, 6. noc u 5 noci u Fredača. Takže toto bude extra ťažké, dámy a páni. Takže nemyslím si, že to dnes dáme. Dobre, ja idem na to. Dobre, moja hlavná stratégia by mala byť, že Springtrapa budem furt držať niekde v týchto troch kamerách. Takže neskoro musíme nájsť, alebo vieš čo, rovno tuto niekde navnadím. O, Doriti. Asi by som ho mal dať tu. Audio error. Úžasné, kde išiel? Nejakých kamerách nemáme? Okej. Rýchlo, tuto. Poď tam. Čo je? Teraz bol v pečke! Práve teraz tam bol! Haló? Prdele. Veď bože! Dobre, toto sme asi prehrali. Sú ešte nejaké funkcie. Dobre, ešte to funguje. Nie, veď! Dobre. Teraz sa otočím. Čo? Vypadni! Nie! On tam stojí! Bože s ním! Parchát! OK. Je ešte preč? Už je preč. Dobre, ale kde je Doriti? Nie! Bože! Jak ho zastaviť? Veď ale nejde cesty... Ja ho nepočujem ísť! Cesty je z prostej šachty! On za mňou príde! To bože! Bože! Ahojte kamaráti. Dnes by sme sa vrhli na Bugsnax, kde budeme chytať bugov, ktorí vyzerajú ako snacks. Chápete to? No, tak poďme na to. Moje meno je Petický Gamer a ideme na to. Dobre, takže dnes by sme si chytili nejakého niche Bugsnacka. Neviem presne, dobre. Môžeme sa tuto pozrieť na Bugsnackov, ktorý už máme. Čakám, mám už všetkých? Mám už všetkých. Nie, tento je mainstream, to je strašne ľahké. OK. Dobre, chytíme si, je to veľkého nanuka, ten je veľmi níž. Dobre. Takže, najskôr musíme nájsť, áno, tam ho máme. Potom nastavíme pascu pre neho. Tak, výborne. A teraz neviem presne, ako sa robí tá kamera. Tam by sa na teraz... OK. Jo, máme. Tam si pochoduje. Veľký bobcykl.
Hej, Bobsicle. Ahoj, Bobsicle. Teraz ho zavedieme k našej pasci. A uvidíme, čo sa stane. Takže, do prdele, ja som to sám zničil. Dobre, tak skúsime to druhýkrát. Lebo tento raz náš Bobsicle sa nezabil. Hej, Bobsicle. Ahoj, Bobsicle. Veľký Bobsicle. Veľký Bobsicle. Áno, poď pekne za nami, Bobsicle. A uvidíme, ako sa... This is where the magic happens. Áno. A tuto poď. Áno. Ešte pokračuj, ešte pokračuj. A vidíte, páni? Dámy a páni, máme ho. Máme Bugsnakea. Výborne. Chyťme si aj tohto rýchlo. Áno. Tento hajzel tu pobehuje v kruhoch. Takže my mu tu len takto nasažíme pascu na jeho trať. Haha, to je teda pleb. Dobre, a tuto máme, dámy a páni. Nechytili sme iba jedného, ale dvoch Bugsnakov. To je teda čo? Aj Bobsicla, aj Cookie. My money ain't fries. Do 8 donuts and I ate it all. Dovidenia, braďo. Vidíme sa na budúce. Takže dajte tam ten like, dajte tam ten subscribe a peace out.